návštevu, povedz. Kto príde na návštevu? Nikto nepríde na návštevu? Áno, pôjde. Kto? Teta Ucka. Áno. A ešte kto by mohol? Pesnička o ňom. Neboj sa ty. Tatečku, to ste dobré dieťatko. Postala sa na teba. Ja ti zvem aj chleba. Krásne. Bude aj Lenka a Lucka Pincová? Lenka a Lucka Pincová. No dobre. A príde aj Tinka a Datka? Áno. A čo bude, keď príde Tinka? Tak bude tam starého tať. Starého tať sa bude. Už je večer, už je tma. A zajtra, keď sa vyspinkáš, tak potom príde.